Ideme sa totiž rozprávať s pánom učiteľom, takým tým najobľúbenejším pánom učiteľom. Vyhral anketu. Učiteľom, ktorý je tiež pripravený do školy. A naša základná otázka, deti sme sa pýtali, vy sa tešíte do školy? Dobré ráno. Peter Paloj. Dobré ránko prajem všetkým. Či sa teším do školy? Ja myslím, že áno, lebo už máme plné zuby toho online vyučovania. Chýba ten kontakt s deťmi, takže ja osobne sa teším a z toho, čo som počul od svojich detí, tak myslím, že aj oni. Áno, vy ste ten online školu povýšili a svojich žiakov ste vždy prekvapili nejako. Bol to taký váš nápad, ako to oživiť, toto vyučovanie? Aké boli tie prekvapenia? Viac menej to bol nápad detí, že koho by tam chceli mať. Ja som sa ich spýtal, že predsa len vidia tu môj tvár každý deň na monitore, že či by si to nechceli spestriť niekým a menovali mi rôzne osobnosti. Medzi nimi padla Adela, medzi nimi padol aj spisovateľ Daniel Levier. A keď podali prezidentka, tak som sa najskôr zasmial a tak povedal som si, prečo nie plniť tieto sny a vyšlo to. Tak, to vyšlo je. To nádherne. Boli potom aj nejaké ďalšie reakcie. Možno prezidentka bola takým tým top hosťom a že či vám kládli tú latku ešte vyššie možno. To bola asi tá najvyššia latka, si myslím, a hlavne pre mňa to bolo najprv nereálne a keď to vyšlo, tak tie emócie deti ešte aj po tej hodine a ešte aj dnes boli také, že si myslím, že na tento krízový stav v školstve budú príjemne spomínať aj vďaka týmto hosťom. No naozaj vzácni, výnimoční hostia to boli. Teraz sa rozprávame o tom, že deti sa vrátia naspäť do školy. Tak možno vy ako skúsený učiteľ, čo by ste im poradili, ako sa pripraviť na to opätovný návrat do školy? Tak my na 1-4 teda ideme do tých škôl a ja si myslím, že máme výhodu, že sú to deti, ktoré sa do školy tešia. Môže ich čakať určite nie to bežné vyučovanie. U nás na škole sme pripravili na také projektové bloky a to decka milujú, takže ja si myslím, že toto je taký prvý motivačný činiteľ. No a neviem čo poradiť. Ja si myslím, že každé dieťa je individuálne a myslím, že sa ten prvý týždeň budú tešiť a potom už uvidíme, či neskoznú opäť do toho stereotypu. Potom zistia, že je to realita učenia a skúšania. No, ale či sa majú báť skúšok, presne tak, či sa majú báť známok hneď na úvod. Keďže je tam slovné hodnotenie a samotne je už upravený ten obsah učiva, ja si myslím, že sa vôbec nemusia bať žiadnych písomiek, žiadneho skúšania. Hovorím, bude to o takom mentorovaní, o takých blokových vyučovaniach, zážitkoch. Často budeme v prírode, ja sa s nimi chystám behať čo najviac do prírody a tam si to užiť. Vidíme, že aj teraz ste v prírode, máte krásne počasie, tak fajn. Užívajte ešte týchto pár dní, potom už nastane teda škola, tak to našim hosťom bol Peter Palo, učiteľ z Trstenej, pozdravujeme do Trstenej aj všetkých žiakov, všetkých učiteľov, no a samozrejme Talerano pokračuje.